Veľmi rýchly kočík a potom máme Martine Žužka, nechcel otohnúť a oddelovať všetko, čo má okolo dve. Ale už tam musel vyťahnuť do prúda, ale je veľmi ďaleko. To bude ťažké dostriednúť. Napravo máme čas výborný. A naľavo sa obávam, že to bude určitý čas. Pomáhajú tam dvaja uzavreli aj neuzavreli rozdeľovateľ, snažia sa dostať bližšie k terču. V tejto chvíli strojník dáva 3, čas 44,64. Ale čo je dobré na